To je L-ko. Predsa len sa dostáva do hry aj takáto tvrdá biela. Musím priznať, že častokrát aj diváci to riešia, že inak hodnotíme počas nakupovania a potom inak v piatkovom finále. Musím vám povedať, že naživo tie outfity častokrát vyzerajú úplne inak, ako vyzerajú cez kameru inak alebo na obraze, na fotkách. Ten reálny živý zážitok, keď vidíme prvýkrát vlastne tie dievčatá všetky vedľa seba. Ako celky. Ako celky je to iné a napríklad túto som povedal, že tá biela môže byť veľmi tvrdá v mojej predstave, ale som veľmi zvedavý, ako to bude vyzerať naživo a možno to nebude až také zlé. Ak nám vyjdu peniaze. Ak nám vyjdu peniaze, áno.